za reprezentacją Polski spotkanie ze Szwedami, czyli z drużyną absolutnie ze światowego topu. Mecz przegrany, ale to jest chyba kolejny mecz, z którego możemy być dumni. Tak, naprawdę sme dumní z postavy družiny, ako sme sa prezentovali, z podejštia závodníkov, splnenia si svojich oboviazkov. Hrali sme bardzo dobrze, zorganizovane. Na początku sme stratili dve nepotrebné branky, kde sme mohli šukať prostejšie rozviazanie a protivník to nekompromisne karal. Chlopaki to zrozumeli, začali hrať prostejšie a myslím, že sme videli ladný meč a moc nebraklo, aby sme ugrali lepší výnik. Škoda tej nepotrebnej kary, na ktorú sme nešťastlivo zrobili, treba povedať. A tam už protivník zagral tie převahy bardzo dobre, bol skutečný a škoda tých dvoch braniek, ale myslím, že treba poďakovať chlapakom za postavu, za to, ako sa prezentovali a jakú gru pokazali. W Żylinie mówił pan, że tutaj zagracie tak naprawdę o każdą bramkę i każda bramka będzie dużym sukcesem. Gdy Alan Uszczaczek strzelił dzisiaj tą bramkę, no to nie wiem, poczuł pan jakieś wzruszenie, czy jaka euforia się pojawiła v bokse? Nie, bol som zadovolený. Poprostu sme si po druhej tercie povedali, lebo chlopaki si povedali, že ideme s tým čo zrobiť, že musíme dať choťaž jednu kontaktovú bránku a zabačíme, čo bude. My už sme sa v boxe starali a gotovali na to, že zrobíme 6 závodníkov na powerplay a stiahneme Davida Zabolotného. Do toho prišla tá nešťastlivá kara, takže šťastliví sme boli a za družinu videli sme, jak si to užívajú, hlavne v ostatnej tercii. Tešili sa grou, tešili sa, že tak proti tak mocnému protivníkovi, ktorý má dużo závodníkov z NHL, gráme ako rovný z rovným. Takže tutaj bardzo sa teším z tej postavy chłopakov. Po dwóch meczach mamy na koncie tak naprawdę dwie porażki, ale są to porażki chyba, które będą napędzać zawodników do kolejnych meczów. Každý meč na takejto impreze je duže osvedčenie pre tých závodníkov a duží krok dopředu. A my sa staráme, aby celá tá družina išla dopředu, aby sme zbierali osvedčenie a zadovolený som aj za kibicov, ktorí nám prišli kibicovať. A mám nádej, že ich vťahneme do tej našej ladnej disciplíny a je to dobrá propagácia pre polského kibica. Czy to będzie duże wyzwanie, żeby przygotować zawodników do meczu z Francją pod względem, nie wiem, choćby kondycyjnym? Nie, nemyslím. Dzisiaj závodníci pokazali, že kondícia nie je problém. Švécia mala včera voľno a dzisiaj nebolo vidieť, že my sme grali meč. Takže klobúk dole pred chlopakmi, ako vyglądajú. Napravdu vyglądajú świetnie pod stránkou kondycyjną. Czy trener śledzi media polskie i sprawdza, jak duże teraz oczekiwania są kibiców względem reprezentacji Polski? Prepraszam, nesledím. Máme svoje dużo práce a ja som zadovolený, keď vidím kibica na tribúne a fandí nám, kibicuje nám, je glosný a to ma najbardziej teší a jakéž komentáře alebo jakéž vyviady napravdu nesledím.